A podaj do očiek. A podaj ručičku. Tak, a povedz veľa zdravia, pekne mu podaj ručičku, povedz veľa zdravia. A bočku ešte musíš. A bočku, aj bočku. Zohni sa. Že je to nádherné, že je to krásne. Máš tú slučku? Mám. Že to je krásne. Ideme, Teo, ideme. Počko, on žuje teraz, nie Adamko podpíne. Ideme. Lebo on žúka, nie to do žúka. Veľa zdravia všetkým k tvojim narodeninám. To je zase ďalší bude. Šťastný. Dobre, aby sa ti darilo dáš študovať, šľachtičku. aby si mal jednotky a veľa kamarátov. Ja, das ist Geschenk für Samko. Dobre, ja ti prajem veľa zdravia, šťastia, spokojnosti, aby si mal veľa kamarátov, aby sa ti darilo. Ďakujem. A ja tam. Tuto ešte máš tak k tomu, akože to, čo akože dostala aj Kúbko, tak aby si mali rovnako. Tatka, jedno, hvala. Tvoj narodinám, aby si... Ste videli Samku, že? Aby mala kamarátov, aby si nenapadol jak Kúbko. Aha, skoro myslíš? No. Ďakujem. Bože, akí sú vtipní. Tak najlepšie, veľa zdravia a šťastia, hodne úspechov a tvoje dramatické činnosti aj s kamarátmi a s rodinou. Tejko, tam. Teo, chcem na To není alkohol. Naspäť, Teo. Fľaštičku. Nie, Katka tam nechce. Tvoja babinka ti želá všetko najlepšie. Veľa zdravia, šťastia, pohody. Nech ti vyjde ten veľký deň, čo ťa čaká, to moderovanie. A no čo ti dodať? No. Nech sú spokojní rodičia s tebou a tu je čas daru a zbytok zajtra s detkom. Ďakujem.